Môžem ti? Čo? Neskúšam, že poviem, ale neskúšam. To mám robiť. Je právo? Môžeš. Ja robím ne. No a keď by som hovoril Dagmar Iviková, víťazka kategórii 16 rokov. Janka Vonkomelová, druhá, Silvia Šaková, tretia. To je daily, alebo na klasickom behu bez prekážok. Štvrtá Katarína Lukáková, piata Petra Nosková, šiesta Michala Kováčiková, siedma Zuzanka Belková, no a osma Jirka Marináková. Muži, kategória Open, tretie miesto Matej Macula, druhé miesto Adam Jakoš, no a víťaz pre tento rok Nikolas Rákovci. Jeden z najlepších tímov, ktorí dneska prišli tréning, ako hovorili, keď prichádzali, prišli sa dobre zabaviť, takže užívajte, vlčáci. Košuľu, hej bere Jančo košuľu, trima ruku na uľu, trima ruku na uľu. Poštípala ho včela, uj poštípala ho včela, a v nos druhá vlecela, a v nos druhá vlecela. Až keď z ňoho vycekla, až keď z ňoho vycekla, dako išiel do pekla, dako išiel do pekla. Meduše nedočekal, mňa meduše nedočekal, a košuľu nedopral, a košuľu nedopral. Jančo košuľu, hej pere Jančo košuľu, trima ruku na uľu, trima ruku na uľu. Poštípala ho včela, uj poštípala ho včela, a v nos druhá vlecela, a v nos druhá vlecela. Až keď z ňoho vycekla, až keď z ňoho vycekla, dako išiel do pekla, dako išiel do pekla. Meduše nedočekal, mňa meduše nedočekal, a košuľu nedopral, a košuľu nedopral.